No, dobrý deň, pozdravujem túto pracovne, ale tričko tak, že tak je tu so mnou. No, čo chcem povedať, dlhšie som sa neozval, lebo robím, pripravujem nejaké veci, idú voľby, bude treba poriadne zabrať. Nesmieme pripustiť, že by tu bolo to, čo tu bolo doteraz, ani tu, čo tu bolo predtým. To znamená, ani Fico, ani Kaliňák, to nie sú žiadni spasiteľia, tam to treba podrobiť tvrdej kritike. Teraz som videl, jak Kaliňák sa už utkýva, už chodí po rôznych aj konšpirátoroch, aj pochybných ľuďoch, čo vysielajú internetové videá, či to je Danny Kolár, tá Lašáková, Judita a tak ďalej, o ktorých bude ešte pojednanie. No a je to trápne, hej, pretože pri moci, keď boli, by ani ich nepozreli, hej, a keď budú ešte znova raz pri moci, tak aj takých odplivnú, tých, čo teraz ich nosia na rukách, hej, nekriticky a tak ďalej, proste. Ale ešte som tu ja, a bude treba to poriadne spracovať, ako všetko, čo sa tu ide diať v týchto voľbách a ukázať skutočné tváre tých, čo teraz sú zrazu zaktivizovaní, aj tých, čo si myslia, že ešte tu môžu vládnuť. Všetkých. Hej, proste bez rozdielu. Hej, tu nebude sa nikomu vtierať alebo chváliť niekoho len preto, že má nádej na úspech vo voľbách. Hej, je to trápne, keď vidím skutočne tú súčasnú opozíciu, ktorá bojuje len preto, aby nebola zavretá, kope na všetky strany, že jak sa prezentujú a prakticky, keby boli pri moci, robia to isté, čo robia títo, čo sú tu dnes, lebo keby boli nerobili, tak ani nie sú, hej. Niekto by im to tu zrútil, hej. Čiže toto tu není ani demokracia, toto je nič, to tu vaše životy 30 rokov sú nič. Hej. A ešte aj viac. Ale hlavne od tej nežnej revolúcie, ktorá bola tiež nežná. Pozrite sa teraz, aké boli protesty o Francúzsku. Hej. Tu keď u nás začína protest, tak príde Fico, alebo čo a prvé povie, že buďte všetci slušní a mierni. Tak sa pozrite, ako je vo Francúzsku. A tak je to aj so štrajkami, so všetkým proste. Hej. Čo sa tu deje. A nikdy tu lepšie nebude, pokiaľ nebude zmený volebný systém. Tu voľby nepomôžu. Volebný systém, hej, proste to, čo stále hovorím. Menia sa len hráči, ale princíp vždy zostáva. Hej. Celý tento voľbý systém, ktorý tu ja vyhovuje každému, aj Matovičovi, aj Ficovi, aj Pellegrinimu, všetkým. No. Ale čo chcem povedať len narýchlo, hej, také to robím 5-minútové video. Tuto pozrite sa, aké nakresy, hej, robím, aby ste pochopili hĺbku toho, čím sa zaoberám. A pričom rozmýšľam nad tým všetkým, čo sa tu bude robiť. To všetko sú moje nakresy. Tuto kvantum, to mám ďalšie a ďalšie. Hej. Pozrite sa, čo ja tu robím. Kompletnú kuchynskú linku, lebo všetci 20 tisíc eur, 10 tisíc eur, hovorím, a 3 2 mesiace čakaj, nie, nie. Tu, vidíte, tu sú pekné dosky, som si nakúpil všetko. Ako to není moje, aby sme si raz, hej. Ja len tu vkladám prácu a experimentujem, či to dokáže taký človek, ktorý celý život sedí za počítačom. Hej. Je tu už 7. rok, čo toto tu všetko sa realizuje, o tom bude raz celé video, hej. Vždy sú všetké dohady po internetu, ja sa len smejem, ako Daňu stavia dom, Daňu tamto, one, ale nevedia, o aký projekt tu ide. No. A teraz pozrite sa tuto všetko Božná radia, ja som strašne na Bože. Bož toto, hej. Šrubovky, píly, všetko, taká píla, to. Hej. A tu teraz, tu je môj výsledok toho, čo ja tu robím, pozrite sa. Hej. Toto celý komplet je navrhnuté a poskladané prakticky. No, tu teraz robím ešte skrinku na mikrovlnku, ktorá bude zavesená hore. No a takto sa to robím. Dal som drtič odpadu príklad v živote. Nemám z ním skúsenosti. Napíšte mi, čo si myslíte o drtičoch odpadu. Perfektne funguje. Všetko, kompletná montáž, proste nebudem vám ani hovoriť. Hej. Ináč túto rudu treba spomenúť, pozrite sa, krásne sa otvára. Hej, dole. Vidíte, takto. Zajde. To všetko v akciách pokúpite a tak ďalej. No, tam budú zásuvky, horné skrinky. Čiže takto celé všetko budem robiť bez úchytovo, hej, aby neboli žiadne úchyty, aj toto. Aj horné skrinky budú, jak sa budú otvárať, aj spodné. Hej, krásne. Toto tu vás vyjde, na 500 eur celá technická linka, keď nakúpite dobre. No, po spotrebiče, hej, keď ešte nerátam. Hej. Takto tu celé, všetko dám do antracitu. Hej, všetko je v jednom kuse monoblokovo robené. Niektorí sú toho zastancovia, niektorí nie, že keď sa niečo pokazí, tak ďalej, tam sa nemá čo pokaziť, lebo všetko je to v celku a keď to bude treba, to vyhodím celé a na novo to urobím.
Indukciu, toto som sa potrápil najviac. Indukciu, lebo táto je zapustená, hej, ešte nie je upevnená. Hej. Ale táto je zapustená do dosky, hej, rovno. Nemá žiadny kovový onen. To som, bola v akcii, tak som to zobral. Hej. Takže zapustená rovno, s tým som sa natrápil najviac. Zafrezovať to presne na pol milimetra dovnútra. Ešte to tam treba zasilikonovať, no a tak ďalej. No a tuto režem. S pilkami režem všetko. Tuto. Že v takomto bordeli, teraz dúfam, že to ešte stihnem, sa tu trápim. Ne? Aby sme pochopili hĺbku toho, o čo sa tu jedná. A ďalšie veci to vám ukážem potom celom dokumentárnom filme. Predĺžil to COVID o 2 roky, basa o rok. Hej? Takže trápim sa, hej, celú podlahu, komplet. Všetko som vylepil ja. Všetky steny, omietky, 8 tón omietok, všetko ručne urobené. By Martin Daňo. Hej. Takže pri tom relaxujem, možno to robím raz v živote, ale musel som pochopiť hĺbku toho, čo robia iní, alebo zložitosť, hej, lebo niekto príde do domu, sadne do bytu a si myslí, že to je len tak, hej, ale za každým centimetrom štvorcových je nejaká profesia, nejaký človek, hej, a toto treba chápať, že nie je to ľahká práca. Takže to som pochopil, ja by som to robil úplne dneska možno už, ale tak, tu sa trápim a rozmýšľam. Hej, tuto s mojim pracoviskom, tu. Takže pripravte sa na krásne videjka. Teraz prichádzajú nejaké súdy, sa vidíme na súdoch, na úradoch. A dúfam, že toto tu dokončím. Pozrite sa, celé ruky vyrobené, ale obrovská skúsenosť životná. To by som dal lepšie, jak povinnú vojenskú službu, aby niekto musel postaviť hoci malý bungalov svojpomocne, alebo aspoň niečo urobil, aby pochopil, že nie je to len, čo je betón, čo je cement, čo je malta, hej, čo je základné pojmy, vápno, hej, čo je vinyl, čo je poter, cementový, anhydritový, hej, lišty, hej, steny, všetko. Toto je skutočne stokrát lepšie, jak zbytočná vojenská služba, kde sa mnohí chlapci len zumpľovali a tak ďalej, hoci povedali, že jo, vyrastol z neho muž, hej, a tak ďalej. Vojny sú zbytočné, tvorba, tak poháňajú ekonomiku, všetko, ale tvorivá práca je oveľa užitočnejšia. Hej. No a popri tom relaxujem a rozmýšľam. Hej. Toto všetko je tu za 5 korún, hej. To je nič. Jednoizbový byt má väčšiu hodnotu, jak toto tu celé v Bratislave. Je to tu celé, čo tu vidíte. Hej. V týchto mojich podmienkach. A to som chcel povedať, aby ste vedeli, na čom pracujem. Vidíme sa už tento týždeň v živom vysielaní, kde si povieme o mnohom. O mnohom. Nenechajte sa oklamať. Hej. To žiadne, že choďte voliť a tak ďalej a všetci sa nadejajú. Fico príde, Kaliňák príde, hej, a z toho sa... Hej. To sú ľudia, ktorí budú robiť, opakujem, vždy len to isté, čo robia títo, čo sú tu. Teraz. Tam sa nedá vyhnúť, dokedy nepríde sa na autonómne rozmýšľanie, hej, samostatné rozhodovanie, hej, aj bez potreby toho, že sme boli súčasťou nejakého celku, ako je Európska únia, úplne zbytočné. Je úplne jedno, kto nám vládne, hej, či by tu bol, nám vládol Putin, či by nám tu vládol Biden, či by nám tu vládol Dalaj Lama, hej. Podstatná je otázka, či vedete taký život, aký si predstavujete, alebo žijete, či máte čas na seba, svoje záujmy, na to, aby ste si vedeli prečítať knihu, hej, zistiť niečo, či máte na to, aby ste zaplatili energie, išli sem tam niekde na dovolenku, hej, alebo pri tom sa aj venovali veciam verejným, hej, lebo to sa nedá povedať o politika. To. Na vás to bude. Pekný večer. Vidíme sa. A ďakujem za podporu. Či dvoma prezentami danie, že tento mesiac sa dá, alebo priamo finančnou podporu. A píšte mi, čo si myslíte o mojej práci. Uvidíte ešte ďalšie veci, čo skoro.